Čo sa týka dnešnej prednášky, tak v podstate zobral som si asi to, čo je každému to najbližšie, tie praktické skúsenosti vlastne z tréningov, ktoré boli pred a ktoré sú vlastne teraz a čo sa vlastne zmenilo, ako by sme boli pred Kristom a po Kristovi, hej, v období offline a online, pretože ten skok je naozaj obrovský. Ja hneď na úvod chcem všetkých upozorniť, že nasledujúcich 15 minút je iba osobným pohľadom na súčasnú situáciu na základe mojich doterajších skúseností a keďže každý z nás má úplne inú skupinu, je úplne inej špecifickej situácii, má úplne iné deti, počty detí, ich vek, výkonnosť a tak ďalej, tak pevne verím, že naše názory sa líšia. Napríklad s Maťom je to jednoznačné. Prechod z offline do online my sme absolvovali v marci minulého roku, kedy sme mali 3. posledný offline tréning. V nádeji, že nebude treba riešiť online, naivnej, sme si dali 2 týždne pauzu. Druhý týždeň už som poslal jednu vec na doštudovanie, aby sme nejako plynulo nasledovali. Keď som zistil, že to pôjde len do horšieho, tak 33. aj po telefonáte tu s Myšíkom, vyslovene ako pán Bielík, že nás zaškolil na Zoome. A v podstate rozdiel medzi tým offline-om, čo je len taká fotka jedna, keď riešili, povedzme, test v našej tréningovej miestnosti a tým onlineom, keď riešili, povedzme, test, síce iná skupina, ale vlastne formou online je vyslovene obrovský a nedá sa v podstate nahradiť. Je to totálne diferentná vec, aj keď robíte úplne tú istú činnosť. Keď som si pozrel na internete, že offline versus online, všade je množstvo kadejakých projektov, kde všetci ako teraz vrele odporúčajú online, hlavne sú to ale firmy, ktoré sa tomu venujú a tým pádom je to marketingový nástroj. Na každom jednom nájdete, ako sú deti v škole zúfalé a vysmiaté sú za počítačom a takisto nájdete 170 výhod, prečo je výhodné učiť online a takmer žiadnu, prečo sa im venovať offline. Ďalšia ukážka, ďalšia, za notebookom šťastné, pri papieri zúfali. Skúsenosti mám úplne opačné, takže dneska budem za antagonistu na miesto stana ja. Porovnal som si veci, rozdelil som si tréning do jednotlivých častí, ako svojím spôsobom prebiehal a prebieha. Príprava na tréning, doteraz bolo nutné prísť na školu, odomknúť triedu, zapojiť projektor, spojazniť ho, v podstate s počítačom a tak ďalej. Aktuálne, čo mi stačí, rozoslať hromadné e-maily s linkom na Zoom na tréning. Elektronika. Potrebovali sme notebook a projektor. Aktuálne notebook, externý mikrofón. Voľakedy stačil ChessBase, teraz ChessBase a Zoom. Šachovnicu na stenu už nepoužívam niekoľko rokov. Takže tieto tri veci sa zmenili. Čo sa nezmenilo, pretože sme to mali pripravené a všetko v podstate mám dlhodobo nahodené jednak vo Wordoch a jednak vlastne v súboroch ChessBase, bol tréningový systém, nová látka, domáce úlohy, testy a tak ďalej, aj celoročné bodovanie, vlastne toto všetko zostalo, zostali teda aj tie materiály v tom Worde a ChessBase, zostala aj forma domácich úloh poslané a prijaté e-mailom, len tak pre ukážku v podstate ako taký materiál jeden vyzerá v ChessBase, teda vo Worde je to z minulého roku, čiže nejaký vstup, kto, kedy, koľka čas materiálu, potom nejaká teória, tak ako Jakub pred chvíľou povedal, nejaké obrázky, vysvetlenie výmeny, obľúbená Sergejova, Bereziuková, Ferrari za Trabanta, meniť nebudeme. Potom nejaké materiály, komentár a tak ďalej. Nasledujú v podstate potom nejaké diagramy na doma za rôzne počty bodov, bielými, čiernymi. Potom je to na samostatnom papieri, na ďalšom samostatnom mám riešenia k tým úlohám. A potom vlastne mám pripravený ďalšiu A4, čo je vyslovene test, ktorý sa dá napríklad vytlačiť, keď sme offline, tak v online maximálne odfotiť, povedzme, a dať ho ako obrázok a potom výsledky testu. Čiže takto nejako vyzerá jeden materiál. Spravených ich mám, ja neviem, rádovo
200-300. Čiže tuto, to bolo bez zmeny, takže pre nás celkom v pohode prechod. Nejaké vážne problémy sme nezaznamenali. Pomocky sa výrazne zmenili. Namiesto šachovej súpravy, ako bolo vidno na predchádzajúcom obrázku, nejakého zošitu pera a samozrejme pri vstupe do školy nutné sú prezúvky, lebo pani upratovačka vám to dá vyžrať, tak aktuálne tie pomocky nie sú úplne jasné. Niekto má notebook, niekto má tablet, niekto má iba mobil, na ňom malá obrazovka, povedzme, na tabletoch niektorí majú problém písať a tak ďalej. Či má niekto na stole pri sebe postavenú šachovnicu, ťažko povedať. Hej, každopádne zmena nastala. Čo sa týka praktického precvičovania, čo o chvíľu ukážem ako podľa mňa jeden z najväčších problémov, šachová súprava hodiny, aktuálne šachový server Lichess, videl som, že nie sme sami. Čo sa týka testov, ktoré sme dorábali svojho času na tréningu, prípadne keď som potreboval doplniť od niekoho riešenie domácich úloh, vtedy si to postavili, riešili na papier, potom riešenia teraz, do chatu, prípadne na papier a odfotené e-mailom. Čiže zase obrovská zmena. Čo vidím ako úplne najväčšiu zmenu, je možnosť individuálneho prístupu v rámci skupinového tréningu. V offline režime bez problémov aktuálne je to výrazne sťažené. Chýbajúce zručnosti. Keď to mám tak povedať, tak vedomosti, ktoré sme voľakedy na tréningoch rozohrávali a pretavovali do zručnosti, tak v tom marci až júni, kedy končil školský rok, neboli prakticky žiadne. Až 13.10. sme vlastne som získal informáciu, že je možné nastaviť na Lichess aj ľubovoľné pozície, nielen základnú. Čo okamžite viedlo k tomu, že 14.10. som urobil manuál pre v podstate našich členov. Tí, čo neboli registrovaní, sa registrovali. Tí, čo boli registrovaní, tak sa pridali do skupiny, aby sme si ľahšie našli. A potom postup, ako vytvoriť vlastne partiu, napríklad na rozohrávanie pešiakových koncoviek. Hej, tu sme mali zoradené v tom čase, čo som mal informácie, kto mal login, kto bol v skupine a tak ďalej. Postupne sa to aktualizovalo a aktuálne už to je bežnou praxou. Hneď ďalší deň odohrali deti v pešiakových koncovkách simulovaný turnaj z tej pozície, ktorá bola. Následne z neho som potom nahral video a každú jednu partiu som im rozohral a poslal im to na Google Drive, takže mali dvojhodinové videjko, mohli si pozrieť všetky svoje partie, kto kde urobil nejaké chyby. Takže z tohto pohľadu obrovský bonus oproti minulému školskému roku. Zručnosti však stále nezískávame v 3D priestore, ale iba za monitorom, čo je obrovská nevýhoda. Virtuálne figurky sa s ľahším srdcom strácajú. To povedal Peter Leko, to som si nevymyslel. Je to pravda. Viacerí veľmajstri, keď sa prešlo na ten online, tak sa na tomto zhodovali, že veľmi ťažko sa vedia sústrediť a ľahšie niečo obetujú, blicnú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď to drevo nemáte, nevidíte ho pred sebou, nemôžete to držať v ruke, tak prichádza k výraznému nárastu chýb. Online turnaje mnohých taktiež nebavia, že by tú prax sme tam naháňali. Prax je však nesmierne dôležitá. Minimálne v podmienkach účasti v skupine napríklad mám, že rodič by mal mať cieľ podporiť aspoň 60 vážnych partií za rok a turnajová prax je nevyhnutou podmienkou rastu výkonnosti a tak ďalej a tak ďalej. Takže v podstate z tohto pohľadu výrazný pokles. Čo je negatívum, v turnajoch je často preferovaný systém arény, ktorý však, či chceme alebo nie, chápem jeho výhody, zvyšuje dôležitosť kvantity partií na úkor ich kvality a nepriamo aj často kvantitu účastníkov pred ich kvalitou. Je väčší priestor na zbytočné naťahovanie partií. Na turnaj by sa hráči už dávno vzdali, za monitorom sa nehanbia hrať ďalej, prípadne za ním ani nie sú, odbehli si na WC, nechajú supera čakať, išli si spraviť kávu, čaj. Obrovský priestor na cheating, čo je samozrejme
téma, ktorej sa bude venovať neskôr Stano. Trošku budem oponovať viacerým, mám pocit, že výrazne klesla efektivita. Totiž je problém s okamžitým reagovaním na vzniknutú situáciu. Prečo je to tak? Chýba absolútne vzájomná neverbálna komunikácia, pretože keď niekoho vidíme len tak, ako my teraz seba, tak nevidíte ruky, nevidíte nohy, či sa človek klepe, či potrebuje ísť na záchod, v akom stave prišiel na tréning, prípadne a podobné veci. Toto absolútne zmizlo a je to obrovské negatívum. Tak, ako už bolo spomínané Martinom, je oveľa náročnejšie venovať sa tým, ktorí nestíhajú, a je oveľa náročnejšie prípadne venovať sa tým, ktorí sú v predstihu. Ak tých hráčov máte, alebo teda tých zverencov na tréningu, vidíte, že niekto v predstihu, dáte mu rovno niečo navyše, máte to pripravené, tak, aby ostatných ste nerušili. Tu na online je obrovský problém, keď to poviete, počujú to pochopiteľne všetci. Takisto tým, ktorí nestíhajú. Môžete si ho zobrať von, porozprávať sa s ním, minútu s ním pokecať, vyskúšaj to tak, hen tak. Momentálne to nejde, lebo zase všetci, ktorí medzi tým už to povedzme vyriešili, to budú počuť. Chat nedokáže nahradiť fyzickú prítomnosť na tréningu, čo výrazne spomaluje celý tréningový proces u tých silnejších skupín. Samozrejme, nemyslíme teraz malé deti, kde je problém vôbec niečo napísať, ak vôbec vedia písať. Čo som si všimol, tak výrazne klesá motivácia. Jednou z hlavných úloh trénera je zabezpečiť, aby tréning tomu zverencovi nezovšednel a nezačal ho nudiť a vytvoriť prostredie, ktoré pozitívne pôsobí na toho zverenca. Online sa vám to podarí výrazne ťažšie ako offline. Toto je obrovské, obrovské negatívum. Čo môžem potvrdiť ako pozitívum, ale aj o tom by som mohol diskutovať, je napríklad to, že čísla nepustia a je zvýšená účasť. Zobral som si tak, ako schválne som to rozdelil na dva roky, 2019-20, obdobie pred covidom, po covide, alebo teda počas covidu, zobral som si čísla, tak kým dovtedy sme mali účasť na tréningoch okolo 90%, teraz je nejakých 97,5%. Čo ale je problém a porovnáme neporovnateľné, je, že áno, beriem, mali sme pripojenie na tréningy z jachty na Jadrane, kde boli na mesiac na prázdninách ešte v lete, či z hotela v Dubaji, ale na druhej strane väčšina výpadkov z obdobia offline, čo mám ako poznačenú, boli účasti na šachových turnajoch, to by sme teraz tiež nevyriešili, školy v prírode a lyžiarske výcviky a tam by asi tiež nešlo pripojiť sa na tréning. Rozdiel je teda minimálny, keby som to mal zobrať, aj keď tých 8% vyzerá byť celku fajn. Sú chýbajúce zručnosti. Vrátil by som sa k tomu len takou krátkou ukážkou, že čo my robíme, keď sme offline. No, pardon za reklamy, toto neovplyvní na tom YouTube. Dám vyslovene 20-30 sekúnd z každej. Je to futbalový príklad. Strelba na bránu. Dá sa robiť takto. A dá sa robiť takto. Some of the most effective ways to score in FIFA 21. High scoring matches are going to be common this year in FIFA 21, and it's important to understand you have loads of options in front of goal. The first thing that we're going to look at is the finesse shot. Basically, the finesse shot is where you hit the ball with the instep of your player's shooting foot. You initiate the finesse shot by holding R1 and then powering up the shoot button. It's all about finding the angle and then curling the ball past the goalkeeper. Stats that you're looking for are finishing, curve stats, and also the finesse shot trait. It must be said as well that heading has returned this year in a major... Obrovský rozdiel a nebudem sa asi pýtať, že z ktorého
príkladu sa skôr zrodí nejaký Messi alebo Ronaldo. Aktuálne z môjho pohľadu my trénujeme futbal hraním FIFA 21 na PlayStation alebo Xboxe. Len to robíme v šachu. Hej. V podstate vieme to nejako zakamuflovať. Veľmi rád som tu, už som sa dozvedel nejaké nové veci. Poznačil som si more veci s dvoma, troma, jedným výkričníkom počiarknuté. Z môjho pohľadu aktuálne výhody. Zvýšená účasť, ale zase diskutabilné, lebo ak by som to tam odrátal, tak by bola zvýšená veľmi minimálne. Alebo ak vôbec. Obrovské pozitívum, čo vidím, že po tréningu nekončíme. Tým, že ušetríme ten čas a decka sa potrebujú vyrozprávať, pretože sociálny nejaký rozmer chýba, tak veľmi často po tréningoch sledujeme napríklad turnaje veľmi silných hráčov. Pustíme si teraz napríklad, čo sa hrá turnaj. Hrajú tam veľmajstri, vypneme si engine, komentujeme si to, hľadáme, skúšame, pozeráme a medzi tým debatujeme. Niektorí to majú pustené, iba si riešia povedzme matematiku a tak ďalej, robia veci do školy a majú to pustené, pocit nejakej súdržnosti, byť s niekým v kontakte a tak ďalej. Ja som to vyskúšal po nejakom čase veľkou náhodou, som to nechal ísť a proste decka sa neodpájali. A hovorím, tak spravíme nejaký program, tak niečo sme začali riešiť. V niektorých skupinách je to rituál, že končíme síce 18.30, ale reálne vypínam Zoom o 9.00 večer. Hej. Niekde vydržia dvaja, niekde traja, niekde siedmi, ale stalo sa to bežnou praxou. K záveru zopár citátov. Zatiaľ som možno v tomto štádiu. Pesimista vidí problém v každej príležitosti, optimista vidí príležitosť v každom probléme. Každá zmena je nepríjemná na začiatku, chaotická uprostred a nádherná na konci, to už spomínal Mišik v tom úvodnom. Potom jeden od biznismena, chodiť sa nenaučíte podľa pravidiel, jednoducho to skúšate a padáte na zadok, tá sme aktuálne podľa mňa úplne všetci. A trošku pozitívneho nakoniec, človek si zvykne na všetko. Takže ďakujem za pozornosť. Trochu som to natiahol, ospravedlňujem sa. My ďakujeme veľmi pekne, ako vždy, prečilo moje očakávania, ale dám slovo Stanovi a otázkam, ktoré asi padli. Tu je poznámka, že pri zadávaní úloh sa dá pri online voliť aj individuálny prístup, Martin Hunčar poznamenal. To je asi k tomu, že Miro to považuje za náročné. Dáme mu slovo. Máme čas? Máme. Tak ho odmietnem, Martin. Martina. Áno, Miro, ďakujeme veľmi pekne ako za skvelú prednášku. Ja len by som povedal, že naozaj to asi závisí aj od tej skupiny, to do akej miery môžem byť individuálny. Mne sa to napríklad práve pri tých živých tréningoch niekedy dostatočne nedarilo byť individuálny. Častokrát mi deti na hodinách niečo vykrikli, nezdržali sa a pokazili ako keby celú úlohu ostatným. Teraz, keďže je to online a viem pri povedzme skupinách 8 detí používať chat a dokonca aj malé 6-ročné deti už to vedia ovládať alebo majú vedľa seba rodičov, tak vlastne oni môžu ísť svojim tempom a ak idú rýchlejšie než druhý, tak im viem paralelne zadať ďalšie úlohy a nemusím to komentovať a pokaziť to ostatným, ale ja im dokonca môžem aj chatom odpísať, že áno, urobili to dobre a zadať im ako keby ďalšiu úlohu. Takže moja skúsenosť je, že práve že cez online mám väčšie možnosti individuálneho riešenia, ako som mal naživo. OK, ďakujem. Chceš reagovať ešte alebo doplniť niečo? No ja práve, to je tá vec, že o čom sa vlastne bavíme a čo som hneď na začiatku vravel, že teda s tým výkričníkom, že my máme úplne iné a každý má úplne iné vekovo a výkonnostne a počtom skupiny a tým pádom ako ja, aj keď Maťo písal článok svojho času, tak ako ja som tam takmer nesúhlasil s ničím, ale keď som sa vžil presne do jeho kože, tak ako vedel som, že v podstate z jeho pohľadu to presne tak vyzerá, hej. Ale ja keby som tam mal výhody, nevýhody, on dával výhody 7 ku 3, ja by som našiel sotva 3-7. Hej? Ale to je vyslovene špecifický prípad, čo sa týka nás.
Hej, proste, jak to funguje. U niekoho to môže byť 9-1, u niekoho 1-9. Hej, takže ja určite sa ti, Maťo, ozvem ohľadne tohto a ďakujem za reakciu, ale hovorím, je to tak špecifické, že v podstate všetci sme na rovnakej lodi a každý padáme. Hej, a každý sa učíme. Takže v podstate akákoľvek informácia sa zíde. Tebe sa určite ozvem, možno už aj dnes. Okay. Tak máš čas. Díky.